Ste mal výborný vstup do zápasu, keďže už vlastne tie 6 sekundy ste sa ujali vedenie. No, tak sa mi to vyšlo a potom sa, neviem, sa niečo stalo. Jasné, potom Košičania vás pritlačili a nastrieľa vám 3 góly. A už sa vám to. Dobre. Sme to zase my otočili a... Taký zápas. Sme sa dostali do zápasu. Gólové hody dnes. Čo vás tak nakoplo, že ste v druhej tretine za necelé 3 minúty nastrieľali 3 góly? Aj tréner. Aj tak sme chceli moc vyhrať, lebo potrebujeme tie body. Jasné, v tretej tretine to už bol hokej taký hore dole, aj Košičania mali šance, aj vy ste mali šance. O, tak išlo to, teda gol, tak si rozhodne to. Sme tak opatrnejšie boli. Veľmi mrzí, že ste v Košičania nakoniec nebodovali. Tá je, lebo potrebovali sme tie body a chceme ešte ísť do play-off sa dostať potom. Dobre, dobre.